Dobre, já vás zdravím pri tomto videu. Je to prvé video s zvukom. Počkajte, musím pospraviť nejaké nastavenia. A to si asi úplne... Áno, ako Dominika pokračovať. Dobre, som si musel vyriešiť nejaké nastavenia, no nevadí. Dobre, no. Toto je moje druhé video. Prvé video bolo bez zvuku, lebo som mal niečo s mikrofónom. Teraz už ho mám v pohode. Takže tak. Chcel by som vám ukázať moje skiny, ktoré som vylútil v čestkách. Tento je za mňa hrozne dobrý, ale ja by som chcel tento predať. Nejaké čestky, koľko stoja. Ja nemám predávať. A za tento by kto čo chceli. Mám nejaké epické, kto písal tento? Ešte ne, no. Asi ne, no. Dobre, už ideme hrať. Dneska si dáme iba jednu hru, bo proste dneska sa im moc nechce. OK, ale proste budem natáčať video. Proste každý druhý deň. Dobre, zatiaľ to nikto není, tu sú. Poď sem. Poď sem. Šmr. Nevadí. Dual barty. Takám, ale vy ste vedeli, že na dual bartách máte takéto toto. To je mega husté. Ukážem ešte raz. To je mega husté. Dobre, ideme. Oni sú silní docela. Budeme trošku zachrypnutý hlas. Sorry. Brazíl. Čo hovoríte na moje strihacie video? Teda na miniatúru. Snažím som to v nejakom strihacom, editorskom blbosťom, platené, blablabla, proste nejaké karva. To bola to 2,5 hodiny. A ináč to video vyšlo až dneska, teda niekde večer asi. Dobrý deň, lebo to video sa hrozne nasávalo na ten YouTube. By som chcel 20 kg. Dneska 20 kg, alebo 30. Aj 20, 30 nedám.
keď tu bude 20 kg na tom, tak všetci musíte dať povinne odber. A keď nebude, tak aj tak dajte odber. Je to vaša vec, okej? Ja nebudem dávať žiadne, že keď to bude kill a tak, je to vaša vec, či dáte odber. Som nebola, ale som nedostrelila. Dobre. GG, on má snipu. Myslím, že jaká hra vás baví. Či standoff, alebo neviem, Foňo, sorry, FC, GTA, Roblox. Ja hrávam teraz standoff, Fonko a Roblox. Ale mohli by sme dať nejaké vyššie 20 kg, keď na to tak pozerám. Asi skôr ne, no. Už iba 2 a my sme mohli mať... Dobre, 18... Jeden, dobre. Ešte jeden kill. Yes, máme 20. Takže kdo chce, hovorím kdo chce, tak môže dať odber. Čo som slúbil, tak som splnil. Čo som slúbil, tak som splnil. Možno máme aj 22. Áno, dali sme dokonca 24. Triple. Headshot. Dobre, vyhrali sme. Idem sa pozrieť, či mám nejakú česku. Mali nejakú česku, tak ju s vami otvorím. A bude asi všetko z videa, ukáž. Dobre, máme nejakú česku. Idem otvoriť. Napíšte mi, že aký rank máte na standovku do komentárov. Keď si niekto vôbec na toto video bude pozerať. Standoff. 10, ja som spokojný. What the fuck, bro? Neviem, či by som zastavoval otvoriček. Ok, a môžeme si kúpiť rovno ešte jednu bednu. No, ok. Tak poď. Prosím, niečo dobré. Ach, to mám. Sračka. No, dobre. To je pekné. Dome zase iba na policajtoch. A máme 100, takže z toho to padajú nožíky, takže jedenkrát, takže také to je výber zbraní. Kámo, to mám tež. GG, no nic. Dobre, toto bolo všetko z tohoto videa. A asi čaute, no.